25. júna sa zišlo mestské zastupiteľstvo v Holíči na svojom treťom tohtoročnom zasadaní. V jeho úvode bol schválený návrh prijatia terminovaného úveru vo výške 1,5 milióna eur od Všeobecnej úverovej banky. Úver bude použitý na prefinancovanie časového nesúladu medzi príjmami a výdavkami projektu z Európskej únie s názvom Rekonštrukciou NKP podporujeme rozvoj kultúrno-poznávacieho cestovného ruchu v regióne, objekt číslo 2, Tabačiareň, zámok Holíč. Pôvodne to bolo naplánované na predfinancovanie komplet, ale vďaka prieťahom vo verejnom obstarávaní, ale chvála Bohu, už sa vyše 2 mesiace robí, takže toto máme za sebou, ale vďaka tým prieťahom termín ukončenia nemôže byť v auguste, ale až posledného októbra. Tak z toho dôvodu sme museli využiť aj túto možnosť. Čiže zhruba okolo milióna korún bude, respektíve milióna eur bude predfinancovanie z robky a toho 1,5 milióna bude z tohto terminovaného úveru. Komplet náklady na použitie týchto finančných zdrojov z príslušnej finančnej inštitúcie vyjde mesto okolo 11 tisíc eur, ale budeme mať všetko v rámci zákona v poriadku. To je veľmi dôležité, aby nás niekto nemohol napadnúť z nejakého subvenčného podvodu, kedy by sme kolaudáciu a hlavne zaplatenie jak dodávateľovi a žiadanie peňazí od príslušného platobného orgánu robili v predstihu, než práce sú ukončené. V ďalšom bode poslanci schválili návrh 5. zmeny rozpočtu mesta roku 2015. Predmetom tejto zmeny je zvýšenie príjmovej časti rozpočtu o 1 833 418 eur a výdavkovej časti rozpočtu o čiastku 1 845 345 eur. Čo sa týka tej príjmovej časti, boli sme úspešní v ďalšom grante, tzv. Bylinková záhrada, ktorú sme žiadali tento nenávratný finančný príspevok v rámci slovensko-českej hranice ešte minulý rok. Ostali sme neúspešní, ale prvý pod čiarou, lebo bol relatívne finančne náročný tento projekt, preto nám ho neschválili. Ale vďaka tomu, že niektorí nevyčerpali alebo neboli vôbec schopní začať verejné obstarávanie, tak tam ostali finančné zdroje. A keďže sme boli prvý pod čiarou, tak nám došlo alebo nám prišlo oznámenie o pridelení tohto grantu. Už som spomínal iba na občerstvenie divákovi. Jedná sa o takú pridanú hodnotu vytvorenie bylinkovej záhrady, ktorá by mala stáť za holickým zámockým rybníkom a k tomu bude samozrejme aj technické zázemie. A v budúcnosti počítame po vzoru takej bylinkovej záhrady, ktorá je myslím vo Valticiach a Lednici, že bude to formou takej interaktívnej prehliadky, že si tam budú môcť ľudia namiešať či už nejaké bylinky, alebo dokonca uvariť mydlo pomocí tých bylinkových ingrediencií, ktoré sa tam dopestujú. Ďalej sme boli úspešní v NFPčku vo výške 14 tisíc eur na rekonštrukciu krídla, ktoré momentálne stojí jak taký artefakt, pekný kus nábytku v depozite za vinárňou. Toto krídlo je od starého rakúskeho majstra, bolo vyrobené niekedy v polovičke 19. storočia, čiže je staré okolo 150-160 rokov. Získali sme týchto 14 tisíc eur a po rekonštrukcii tohto krídla by toto malo byť umiestnené už v novo otvorenej tabačiarni v kongresovom centre. Čo sa týka výdavkovej časti, v prvom rade si je to aktivita z norských fondov, keď sme žiadali tento nenávratný finančný príspevok z tejto finančných norských mechanizmov, tak sme vedeli, že rozpočet na opravu deštrukcie bastiónu, toho ľavého, je vo výške okolo 900 tisíc eur. Vedeli sme, že viacej aj s vlastným spolufinancovaním nech 600 tisíc eur nebudeme mať, ale napriek tomu sme do toho museli ísť, lebo iné zdroje na opravu toho bastiónu nie sú, ani v blízkej budúcnosti nebudú. Po výberovom alebo verejnom obstarávaní a následnej elektronickej aukcii sme dospeli k číslu
ktoré je o 65 000, 64 000, tuším 800 eur, vyššie, než sú tieto zdroje, ktoré sme obdržali, čiže týchto necelých 65 000 eur budeme musieť vyčleniť z mestského rozpočtu, čo je na jednej strane relatívne dosť veľa peňazí, ale na druhej strane je to úspech, že sa nám podarilo z tých 900 000 tú cenu uhnať na nejakých alebo vysúťažiť na nejakých 642 000. Kapitálové výdavky zahŕňajú tiež vypracovanie prípravnej a projektovej dokumentácie k rekonštrukcii verejného osvetlenia vo výške 9700 eur. Mesto v tejto súvislosti zareagovalo na verejnú výzvu a ako jeden zo žiadateľov sa bude uchádzať o pridelenie nenávratného finančného príspevku. V meste máme okolo 1050 svetelných bodov a tieto chceme vymeniť za tie úsporné LEDkové. Pokiaľ by sme neboli v tejto žiadosti úspešní, tak je tu minimálne 3-4 firmy, ktoré sa už sami ponúkli. Spoločnosť, ktorá by túto súťaž vyhrala, dodá tieto LEDkové nové svetelné body v meste v tej výške alebo v tom množstve 1050 kusov. A ich úhrada bude de facto takým 10-ročným leasingom, sa jej odovzdá to svetelné hospodárstvo a verejné osvetlenie a úsporou na elektrické energie, čo sa týka samotného svietenia, sa vlastne bude umorovať ten náklad spojený s obstaraním tých nových LEDkových svietidiel. S výnimkou časti určitých zrekonštruovaných alebo vytvorených nových ulíc je verejné osvetlenie morálne aj technicky opotrebované. Teraz sa nebavím len o samotných svetelných bodoch, ale hlavne o tej kábeláži, ktorá je v zemi a nie je vidieť. Za účelom realizácie projektu sanácia miesta s odpadom v areáli NKP Holický zámok poslanci schválili predloženie žiadosti o poskytnutie dotácie z environmentálneho fondu. Získané peniaze budú použité na vyčistenie a skultúrnenie priestorov areálu bývalej píly. To jazierko, alebo ten rybník v minulosti, Palachový, bol de facto znečistený a načierno urobená z neho skládka, kde momentálne v tom zavezenom rybníku sa nachádza šakovaný odpad. Áno, myslím si, že je tam nebezpečný, že tam vyvážali závody 29. augusta ešte v minulosti a tak ďalej. A toto sme určili ako jednu veľkú environmentálnu záťaž v meste a tým reagujeme na výzvu Ministerstva životného prostredia, ktoré vyčlenilo na tento rok 10 miliónov eur, maximálnej výške 100 000 na obec, respektíve mesto, na likvidáciu takýchto environmentálnych záťaží. Dobre, viete, že v minulosti aj tento priestor bol vybraný nielen nami, ale hlavne odborníkmi, kde by malo byť v budúcnosti, pokiaľ budeme úspešní v tom bruselskom fonde spoločne v Európe, lebo Európa pre občana, tak sa to presne volá, na to prírodné kúpalisko. Všetkých 14 prítomných poslancov jednomyselne schválilo aj použitie finančných prostriedkov z rezervného fondu mesta Holíč v roku 2015. Čiastka vo výške 83 500 eur bude použitá na financovanie investičných akcií mesta a spolufinancovanie projektov Európskej únie. Zo zákona, ktorý platí od januára minulého roku, sme povinní ten rezervný fond do 31. augusta použiť. Pokiaľ tak sa neudeje, tak tieto peniaze ostanú zamrazené do budúceho roku zase späť do rezervného fondu. Ale nemôžeme si dovoliť tento rezervný fond si nechať zmraziť, ho potom musíme flexibilne vždy reagovať na tento hektický život, ktorý momentálne samosprávy žijú a myslím si celá spoločnosť, lebo sa vždy z mesiaca na mesiac objavia nové výzvy a nové skutočnosti a možnosti, o ktoré by sme mohli byť pripravení, že by sme nemohli na to reagovať tým, že by sme nemali poskytnuté kofinancovanie z vlastných zdrojov, museli by sme riešiť toto prijatím nejakého úveru a podobne. Takže tento rezervný fond bol presunutý do riadneho mestského rozpočtu, respektive do bežného rozpočtu a na základe hlasovacieho procesu v zastupiteľstve na tú či onú príslušnú aktivitu bude rozpúšťaný.
V rámci dodatku k prijatej zmene rozpočtu bolo schválené zahrnutie troch dotácií do rozpočtu mesta. Boli sme úspešní cez obvodný úrad Trnavu. Získali sme 9000 eur, kde vlastné kofinancovanie minimálne 5000, čiže za 14000 eur sa zase v meste rozšíri potrebný kamerový systém. A ďalej sme ešte boli úspešní, malý grant sme obdržali vo výške 10000 eur z Ministerstva kultúry na ďalšiu etapu rekonštrukcie, respektive rekonštrukcie fasády našej mestskej fajansy. V ďalšom programe si poslanci vypočuli informatívnu správu o činnosti terénneho sociálneho pracovníka. Ako okrem iného uviedla Marta Richterová, ktorá túto funkciu v rámci mesta od začiatku marca vykonáva, k 31. máju bola poskytnutá pomoc či poradenstvo 60 klientom a vykonaných 128 intervencií u občanov. Poslanci príslušným uznesením schválili delegovanie zástupcov za mesto Holíč do Mestskej školskej rady, ktorými sa stali Rastislav Caletka a František Janeček. Bola tiež prijatá podmienka, že členstvo delegovaného zástupcu mesta sa končí zánikom poslaneckého mandátu alebo skončením pracovného pomeru zamestnanca.